Väčšina rodín sa v minulosti živila pestovaním ľanu, ako aj jeho spracovaním. Zubrohlavskí plátenníci predávali tovar po celom svete. Museli pritom na vozoch prekonávať veľké vzdialenosti. Aj vďaka tomu ovládali mnoho cudzích jazykov. Ten, kto nepozná históriu svojej dediny a svojho regiónu, nemôže byť na neho ani hrdý, lebo nevie, na čo má byť hrdý. A my chceme, aby naši ľudia vedeli, že majú na čo byť hrdí. A to bolo plateníctvo. Prvú zmienku zo Zubrohlavy máme z roku 1712, kde sa píše, že Zubrohlavci v letných mesiacoch predávajú plátno, nosiac ho na chrbtoch po tú tvári. Tak to je prvá zmienka. Potom ďalšia 1728 v Ústí. No a posledná vlastne okolo roku 1957, keď totálne zaniklo. V Zubrohlave plateník bol ten, kto dokázal plátno predať. A predával ho po celej Európe, po Blízkom východe a po Severnej Afrike, dokonca aj v Istanbule. To najpodstatnejšie pre mňa, čo mňa to veľmi uchvátilo a zaujalo, to, že tí naši predkovia, plátenici, zistili v tom širom svete, že musia dať vzdelanie, zabezpečiť vzdelanie svojim deťom, svojim synom. A tak nám potom vyrastli Bernolákovci, Hanuliakovci, Skyčakovci, traja Skyčakovci z Klina. Tretí ročník podujatia pripravila obec Zubrohlava v spolupráci s občianskym združením Zubor a ďalšími organizáciami. Deň plný nových zážitkov, vedomosti a zábavy prežili aj miestni žiaci. Program spestrili prednášky, kultúrne vystúpenia či rôzne praktické ukážky. Doma sme dávko nepestovali ľan, ale suseda mala ľan. Tak sme tam chodevali pomáhať trhať ten ľan. A už tam, ona mala trošku iný tú lamačku, taká stala na takých nôžkach, to sme krútili a s radosťou. Ten ľan, no a potom sa priadlo a to. Chodívali tie ženy z ulice, každý raz do iného domu, aj do nás veľmi často. Práca s tým ľanom nebola pre tých ľudí taká jednoduchá, lebo všetko to väčšinou robili ručne. Neboli stroje, aby oni mohli to strojami robiť. Takže deti museli odmala pracovať.